priaznivci folklóru. Keďže dnes oslavujú svoj sviatok všetky deti a aj my, ktorí sme nimi ešte nezabudli byť, vybrala som pre vás do dnešného vydania relácie Zahrajte mi túto z Bratislavy zo pár zaujímavých kúskov v podaní detských interpretov. Možno vás niektoré mená spevákov zaujmú, viacerí z nich sa hudbe venujú aj v dospelosti, no nie každý zostal verný práve folklóru. Zostaňte s nami až do 18. a všetko sa dozviete. Pohodu pri rádiách vám želajú majster zvuku Dušan Buchel a redaktorka Mirka Záhumenská. Vandrovala plecha, stretla ju bež. Ty pani kmotra, kde ty vandruješ? Vandrujem ja do Mlinici, Mlynárovi do Čepici. A ty pani kmotra, ty se mnou bež. Plecha do Čepici a vež do hlavy. Bude nám tam veľmi dobre, budeme mať čoho hodne do vody. Keď do mlyna prišli, ju postali, plecha vyskočila pán mlynári. A tá sa kolembala, lebo skákať nevedela, veľké šťastie mala, mlynárka spala. A tá sa kolembala, lebo skákať nevedela, veľké šťastie mala, mlynárka spala. Na úvod sme si vypočuli ľudovú pieseň v podaní speváčky, ktorej nahrávky sú v našom rozhlasovom archíve naozaj ojedinelé. Jej meno je Linda Pachingerová a v roku 1992 piesne Od Nitry pre ňu upravil Peter Jantoščiak. Nahrávky tejto mladej dámy sú zrejme jediné, ktoré sa podarilo uskutočniť, pretože v súčasnosti sa už venuje celkom inej profesii, ako je hudba. V podaní Lindy Pachingerovej vám ešte ponúknem 3 ľudové piesne z Ponitria, opäť v úprave Petra Jantoščiaka. Hrá orchester ľudových nástrojov Slovenského rozhlasu pod vedením Mira Dudíka. No a po Linde dostane priestor speváčka, ktorá ľudovým piesňam zasvetila naozaj celý svoj život. Akoby aj nie, veď na to mala aj všetky predpoklady v rodine. Jej meno je Svetlana Koláriková za Slobodná Zaujcová. Svadobné piesne Od Nitry v úprave Mariána Járeka patria k jej prvým rozhlasovým nahrávkam ešte z roku 1990. V tom čase mala 11 rokov. Vysoko letíte,
známym osobnostiam, ktoré pôsobili v nitrianskych folklórnych súboroch Zobor i Ponitrán, v ktorom sa v roku 2002 stala aj vedúcou speváckej skupiny a ľudovej hudby. Tu pôsobila až do roku 2015. Od toho času má svoju spevácku skupinu Spevuľky z Nitry. S ňou pravidelne účinkuje na svadbách pri starobilom obrade začepenia nevesty. Táto spevácka skupina je v podstate momentálne jej jediným spojením s folklórom v speváckej praxi, keďže má v súčasnosti najmä materské povinnosti. Podobne je na tom aj ďalšia speváčka. Tá pochádza z Malaciek a folklórom žije od detstva. Upísala sa mu aj ako profesionálka. Dnes s manželom a 3 synmi žije v Trenčíne. Jej meno je Lenka Filipová, rodená Dubničková. A ja som z nášho rozhlasového archívu vybrala jej detské nahrávky ešte z roku 1998. Slúžilo
Čírová bola členkou umeleckého súboru Lúčnica, kde účinkovala 10 rokov ako speváčka a 5 rokov bola vedúcou speváckej zložky súboru. Štúdiu ľudových tradícií a zvykov, ich rituálnej i estetickej podobe sa venovala na strednej i na vysokej škole. V našej relácii sme si predstavovali aj jej album s názvom Moja pieseň, na ktorom spolupracovala s Petrou Vraňákovou a ďalšími svojimi speváckými kolegyňami a vyšiel ešte v roku 2012. Verná hudbe, hoci nie ľudovej, zostala aj ďalšia speváčka, ktorú si dnes vypočujeme. Verte alebo nie, ale takto spievala ako dieťa ľudové piesne Mária Čírová. Pochádza z malej dediny blízko Trnavy, z Dolných Lovčíc. Vyrastala v hudobníckom prostredí, spieva a vystupuje od svojich 4 rokov. Mária Čírová vošla aj do dejín súťaže Slávik Slovenska ako prvá najúspešnejšia slávikárka a slávica, ktorej sa podarilo zvíťaziť hneď v 2 kategóriách, a to v rokoch 1996 a 1999. Práve z finále Slávika Slovenska sú i nasledujúce 2 ukážky. Piesne v podaní Márie Čírovej upravil Igor Bázlík a v čase vzniku nahrávok mala Mária 11 rokov. Ráno
celkom na záver som pre vás vybrala nahrávky ľudových piesní, ktoré sú spomienkou na predčasne zosnulého speváka Petra Fialu. Toho poslucháči poznali najmä vďaka skladbe Keď nestačí slovenčina, ešte z roku 2004. Na sklonku spomínaného roka vyhasol jeho život pri tragickej autonehode. My si ho dnes pripomenieme nahrávkou piesní Zomastinej, ktoré upravil Alexander Móži a Peter Fiala ich s Oľunom nahral v roku 1990 ako 12-ročný.
Milí priatelia, pri príležitosti dnešného Medzinárodného dňa detí som pre vás do relácie Zahrajte mi túto z Bratislavy vybrala ľudové piesne v podaní detských interpretov. Verím, že sa vám výber páčil. Tešíme sa na stretnutie pri folklóre opäť zajtra v rovnakom čase vo vysielaní Rádia Regina Západ. Pre dnešok sa lúčia majster zvuku Dušan Buchel a redaktorka Mirka Záhumenská.